Pekný deň, ak sledujete podcast Na nervy, ktorý realizuje platforma K sebe v spolupráci s televíziou JOJ, určite viete, že tu existuje taký špeciálny milý host, hostka, je ňou Lenka Sarnecká ako psychologička. Pekný deň. Dobrý deň. Lenka, čo možno nevedeli o vás, naši diváci, poslucháči, tak je to, že vy ste teda psychologička, ktorá ale zároveň pracovala za bránami psychiatrie. Táto téma býva väčšinou veľmi tabuizovaná. Mnohí si hovoria, myslia, že bože, keď ma tam zatvoria, tak budem ako takzvaná zelenina kývať sa zo strany na stranu, budem mať kazajku zatvorená v bielom sterilnom prostredí a budú sa ma pýtať, že ako sa cítite. Je to skutočne tak, ako funguje ten klasický režim za bránami psychiatrie a vôbec, kto sa tam dokáže dostať? No, tak ja mám takú vlastnú prepovídku, že celé roky som študovala, aby som nakoniec skončila na psychiatrii. Takže môže sa tam samozrejme ocitnúť ako pracovníci, zamestnanci, tak samozrejme ktokoľvek z nás. Ja aj som vždy tak rozprávala ľuďom okolo, keď sa ma tak so záujmom pýtali, že o čom je práca na psychiatrii, že je to proste stretávanie sa s rôznymi ľudskými osudmi a že možno dnes sa mám dobre a je mi fajn, ale zajtra ma môže postretnúť niečo, čo ma dovedie až do takejto liečebne. Koniec koncov je to nemocnica ako každá iná a práve, že duševné zdravie si naozaj vyžaduje pozornosť, pretože tak, ako sa vieme postarať o tých chorých jednotlivcov, tak potom tak vlastne sa má aj celá tá spoločnosť. Takže väčšinou sa stretávame s tým, že ľudia, ktorí sa naozaj trápia s takými najťažšími psychiatrickými diagnózami, ako sú napríklad schizofrénia alebo bipolárna afektívna porucha, tak sú to väčšinou dedičné ochorenia, ktoré vidíme aj v rámci tých rodinných línií. Takže stretávame sa, ja som teda mala skúsenosť, že som pracovala nielen s otcom, ale aj so synom. Takže tá dedičnosť je tam dosť dôležitá a samozrejme potom je to aj ten faktor toho rodinného prostredia, pretože vyrastať pri psychiatrickom pacientovi alebo žiť s ním v jednej domácnosti je veľmi náročné, vedie to častokrát k rozvoju dosť negatívnych copingových stratégií, ako napríklad závislosti od alkoholu. Takže vlastne v dôsledku toho sa často stretávame s celými rodinami, nielen s pacientami. To je celkom smutné, avšak ako je tá, v podstate, aké je to spektrum toho rozdelenia ľudí? Sú to napríklad aj na rôzne sektory, aby neboli spolu depresívny človek s nejakým iným človekom, ktorý trpí práve už spomínanou schizofréniou? Mm-hmm. Ja som pracovala v psychiatrickej nemocnici profesora Matulaja v Kremnici a je to vlastne veľká nemocnica, ktorá má všetky oddelenia. Po Slovensku máme aj v rámci rôznych nemocníc iba jednotlivé psychiatrické oddelenia, kde väčšinou bývajú pacienti akoby zlúčení na jednom akutnom oddelení alebo možno maximálne majú ešte nejakú pridruženú časť. Ale v rámci týchto väčších nemocníc sú oddelenia rozdelené. Najčastejšie bývajú rozdelené na oddelenia pre dospelých akutných psychotických pacientov, môžu byť ešte rozdelené na mužov a ženy. Stretávame sa ale aj s tým, že bývajú aj koedukované oddelenia, čiže sú ako keby tí pacienti spolu. Potom tam bývajú oddelenia na liečbu závislostí, psychosomatické oddelenia, tie bývajú tiež veľmi často vyhľadávané, keď pacienti majú veľký rád somatických ťažkostí, ale fyzicky nenájdu lekári nič, tak práve vtedy sa uvažuje o nejakej psychickej príčine. Takže ocitajú sa na psychosomatickom oddelení. V rámci našej nemocnice bolo aj gerontopsychiatrické oddelenie, ktoré je teda venované ľuďom starším ako 65 rokov, pretože aj títo ľudia majú svoje vlastné osobitosti, potreby, ako sa má s nimi pracovať, aké sú tie diagnózy, ktoré sa tam združujú, pretože to sú väčšinou už práve demencie, alebo to môžu byť nejaké vážne organické poškodenia mozgu. Takže tá práca s nimi je iná a samozrejme, keď sú to starší ľudia, sú o mnoho zraniteľnejší, krehkejší, takže majú aj iné potreby. No a potom v rámci nemocnice, kde ja som pracovala, tak som pracovala na chronickom oddelení pre mužov. A toto chronické oddelenie vlastne združovalo dlhodobo liečených psychiatrických pacientov, ktorí už mali vlastne tie chronifikované formy schizofrénie alebo teda iných duševných ťažkostí. Pracovali ste aj s deťmi, lebo detské psychiatrie sú naozaj plné. To je hrozivá štatistika. Áno. A nemáme ich až tak veľa na Slovensku, ale teda v rámci Kremnice detské oddelenie je. A v rámci toho, ako som pracovala 8 rokov, tak som si prešla vlastne všetky tieto oddelenia. Takže som mala možnosť pracovať naozaj so všetkými skupinami, ale teda to moje materské oddelenie v podstate bolo práve to chronické.
Na čo si musíte dávať pozor ako psychologička vlastne na psychiatrii? Lebo keď sa povie psychiatria, tak ľudia si možno predstavujú, že sú tam vyslovene len lekári. Psychológi tiež veľmi potrební pri liečbe rôznych chorób, lebo jedna vec je farmakoterapia a tá druhá možno riešenie toho zákulisia toho problému. Aby som bola taká objektívna, tak by som povedala, že všetci členovia toho tímu sú veľmi dôležití. Ako lekári, ako psychológovia, tak určite aj stredný zdravotnícky personál, čiže zdravotné sestry, staničné sestry, sociálna sestra, ktorá vlastne pomáha pacientom pri návrate domov. Ale psychológovia na psychiatrii majú také dve dôležité úlohy. A jednak je to vykonávanie psychodiagnostiky, ako zákazky od psychiatrov, keď je potrebné zdiagnostikovať pacienta, keď tam možno nie je jasné, že ktorým smerom sa možno to diagnostické uvažovanie má uberať. Často sme sa stretávali s tým, že boli pacienti, ktorí vyslovene simulovali a predstierali duševné ochorenie, aby sa možno vyhli nejakému trestnému stíhaniu. Takže jednak realizujeme diagnostiku. Druhá vec je, že realizujeme v rámci nemocnice psychoterapeutické skupiny pre pacientov, ktoré vždy bývajú nejako rozdelené. Či už podľa toho, že pre ktorú skupinu pacientov sa tá skupina robí, či je to pre psychotikov akutných, alebo či je to pre psychosomatických, pre závislých. Vždy je tá skupina vlastne prispôsobená aj tomu, aké sú intelektové schopnosti a kapacity tých pacientov, pretože inú mieru introspekcia, sebareflexie má nejaký závislý pacient od alkoholu a inú mieru sebareflexie má pacient napríklad so schizofréniou, takže aj podľa tohto rozdeľujeme skupiny. No a v neposlednom rade pre tých, ktorí mali nejaké ťažkosti, pre tých, ktorým sa udialo niečo zásadné v ich živote, napríklad sa dozvedeli, že majú nejakú vážnu diagnózu, že je u nich zdiagnostikovaná napríklad demencia, tak vlastne v rámci individuálnej terapie sme pomáhali spracovať vlastne tieto správy. Koľko ste mali rokov, keď ste prvý raz vstúpili na psychiatriu? Z pozície teda pracovníka. Neviem, koľko som mala rokov, ale začala som vlastne robiť v roku 2015. A myslím, že som mala, no bola som čerstvo po vysokej škole. Aký to bol pocit? To je ťažká otázka. A môj prvý pocit bol, že som tiež bola vystrašená. A mala som veľmi zmiešané pocity. Dokonca keby som mala byť úprimná, tak som tak ako sama v sebe si povedala, že tu už nechcem pracovať, ja sem sa už nikdy nevrátim. Ale ja som teda prišla do nemocnice ako praktikantka v rámci vtedejšieho projektu absolventskej praxe. A teda nakoniec som v nemocnici dostala pracovnú ponuku a zostala som. Ale bol to veľký šok, pretože tá psychiatria sa veľmi líši od toho, ako ju popisujú alebo ako ju prezentujú stále v tých učebniciach, v odbornej literatúre a vlastne v tom, ako vyzerajú tie diagnózy naozaj v praxi a reálne. Pretože aj postupom tej farmakoterapie, tým, že sa čoraz viac modernizuje, zlepšuje, tak vlastne aj tie klinické príznaky už nie sú také, ako to bolo voľakedy, ako ste to možno videli vo filme Prelet nad kukučím hniezdom alebo Dobrý holuby si vracejí a podobne. Takže už je to teraz niekde trošičku inde a tak. A existujú tam tým pádom tie kazajky, čiže alebo je to proste len filmová nejaká podoba, aby sme vystrašili tých ľudí, že pre Boha tu nikdy nechcem skončiť, nebodaj sieťové postele a tak ďalej. Čo je na tom pravda? Je dôležité povedať, že tak ako všetky odbory v zdravotníctve, tak aj psychiatria sa naozaj snaží posúvať sa, aby sme išli trošku ruka v ruke s tým, aké sú aj moderné poznatky a trendy aj v západnej Európe, takže aj z hľadiska posilňovania práv pacientov a toho, aby vlastne neboli nejako devalvovaní práve tým, že už majú psychiatrickú diagnózu, tak sa upustilo od niektorých metód, ako napríklad používanie zvieracej kazajky. Ale samozrejme, že stále potrebujeme mať v tých nemocniciach nejaké prostriedky, aby sme chránili nielen ten zdravotnícky personál, ale primárne toho pacienta, ktorý si v tom svojom stave tej akutnej psychotickej dekompenzácie alebo keď je v ťažkej depresii a má suicidálne sklony, aby si jednoducho neublížil. A práve vtedy sa naozaj môžu využívať aj sieťové postele. Ale ako vravím, je to skôr pre dobro toho pacienta. Ja viem, že pre mnohých ľudí
ľudí aj z môjho okolia, je to taká zastrašujúca predstava, že niekoho z mojich blízkych by mi mali zavrieť do sieťovej postele. Ale keď si predstavíme dekompenzovaného psychotického pacienta alebo niekoho, kto je akutne intoxikovaný drogami, tak naozaj sa jedná o človeka, ktorý nemá kritický náhľad na svoje správanie, je veľmi nebezpečný, agresívny, nevyspytateľný. Častokrát tá psychóza v sebe nesie aj takú paranoidnú zložku, takže tí ľudia predpokladajú, že zdravotnícky personál im chce ublížiť, chce im uškodiť, takže sú pripravení zaútočiť, urobiť naozaj nejaké nepredvídateľné konanie alebo správanie. Pamätám si prípad, že pacient sa pokúsil újsť z ambulancie príjmovej tým, že chcel vyskočiť z okna. Mm-hmm. Hej, takže práve vlastne kvôli týmto dôvodom sú tie sieťové postele, aby sme naozaj ochránili tých pacientov a neublížili si. Čiže máte tam aj mreže, predpokladám. Áno. Museli na niektorých vybraných oddeleniach museli byť stále inštalované, pretože naozaj pacienti nevedia rozpoznať to, čo práve robia. Častokrát, keď aktívne halucinujú, tak sa im vlastne zmiešava realita s tým, aké majú halucinácie, takže vlastne aj vtedy nedokážu adekvátne vyhodnotiť, čo sa vlastne môže stať a aké to môže mať pre nich dôsledky. Pamätám si na pacienta, ktorý nám vyskočil z okna a keď sme sa ho vtedy pýtali, že čo sa stalo, pretože nám sa zdal, že je kompenzovaný, tak nám povedal, že on si chcel ešte dokázať, že je chlap. Takže naozaj tu vidíme, že to testovanie reality je výrazne oslabené a naozaj tie pohnutky môžu byť rôzne. Mm-hmm. Z toho dôvodu je to naozaj potrebné. A čo elektrošoky? Volá sa to elektrokonvulzívna liečba alebo ECT, ale elektrošoky to nie sú. Uh-huh. Je to ako keby taký mylne zaužívaný pojem. Viem, že často sa ma ľudia pýtajú, že či dostávajú pacienti ECT práve tak, ako to bolo napríklad v tom spomínanom filme Prelet nad kukučím hniezdom, že len tak ho odchytia na oddelení a dostane teda svoju dávku, priložia elektrody, ale nie, takto to nefunguje. Je to veľmi prostredné úspešná terapia, dokonca najúspešnejšia forma terapie pri liečbe depresí. A v podstate je to realizované, keď je pacient uspatý, čiže normálne pacient ide na predoperačné vyšetrenie, dostane od anesteziológa vlastne uspávajúcu dávku a vlastne práve na základe jeho výšky, váhy, ťažkosti toho, čo má, dostáva vlastne takú kontrolovanú dávku teda tej elektrokonvulzie, ktorá má v podstate simulovať niečo ako kontrolovaný epileptický záchvat. A to je vlastne práve ten prospešný proces, ktorý vlastne pomáha ako keby navodzovať opäť ten pocit uvoľnenia od tých ťažkých depresívnych symptómov. Dokonca si pamätám, že mali sme pacientov, ktorí vyslovene si uvedomovali, že elektrokonvulzívna liečba im najviac pomáhala, pretože bývali farmakorezistentní a sami si ju pýtali. Mm-hmm. Pretože vedeli a už poznali tie benefity. Že je to v poriadku. Že je to v poriadku a že je to potrebné. Ale teda pacient musí vlastne s touto liečbou súhlasiť. Rozumiem. Čiže bez jeho nejakého povolenia to nie je možné zrealizovať? Nie. Uh-huh. Práve to sú tie práva tých pacientov, že pacient má byť poučený, má mu byť vysvetlené, o čom bude jednotlivý zákrok, alebo aj vlastne o čom má byť charakter psychoterapeutické skupiny. Takže vlastne pacienti sú informovaní, je im to primerane adekvátne vysvetlené a oni majú možnosť vlastne sa rozhodnúť, či takýto zdravotnícky úkon chcú alebo nechcú. Existujú dve skupiny pacientov, podľa môjho laického názoru. Tá prvá je tam, nazvime to, z donútenia, že jednoducho ho tam privezie policajná eskorta, musí sem v nemocnici, ho už nechcú v takej tej klasickej, ale zistili teda vyšetrením, že potrebuje byť hospitalizovaný. Tá druhá dostáva takzvaný, ja to volám, že povolávací rozkaz, že viem, že trpím depresiou, potrebujem sa liečiť nie ambulantne, lebo mi to nestačí, ale ísť vyslovene na psychiatriu. Čo sa deje v tej mysli? Majú strach? Je to z nich cíti, že nevedia, do čoho idú, ak sú tam prvý raz a opakujú sa tie návštevy? Keď ich takto máme rozdeliť pacientov, tak asi by som povedala, že rozdeľujeme ich podľa toho, či prichádzajú z doporučenia od svojho ambulantného psychiatra, alebo prichádzajú rozhodnutím súdu, pretože mnohí pacienti dostávajú uloženie ochrannej psychiatrickej liečby ústavnou formou ako následok toho, že spáchali nejaký trestný čin. Mm-hmm. A keď sa teda vlastne zistí, že v čase spáchania skutku neboli schopní rozpoznať dôsledky
dôsledky svojho konania, tak im vlastne je uložené ochranné psychiatrické liečenie, ktoré je v podstate náhradou výkonu trestu. A to práve preto, lebo sa vychádza z toho, že ten pacient potrebuje byť primárne zaliečený a poskytnúť mu tú zdravotnú starostlivosť. A teda to sú väčšinou tí pacienti, ktorí zväčša prichádzajú v odpore, ktorí nespolupracujú, ktorí majú problém sa zaradiť do toho liečebného režimu. Je tam potrebné ako keby zosilniť práve tú spoluprácu s ním v úvode, nadviazanie vzťahov, nadviazanie kontaktu, čo väčšinou teda som robívala ja ako psychológ, aj v rámci individuálnych sedení, alebo teda v rámci zaradenia do nejakej skupiny. No a potom ďalšiu kategóriu, ako ste spomínali, máme vlastne pacientov, ktorí teda prepuknú do nejakej akutnej fáze psychotickej dekompenzácie alebo nejakej intoxikácie psychoaktívnymi látkami, a keď teda majú nejaké nevhodné, neprimerané správanie, tak ich vlastne privezie RZPčka alebo polícia na hospitalizáciu. Ako funguje potom už, keď sa zobudia ten následovný deň, celý ten vôbec režim? Vymyslím si 6.00 budík, 6.15 hygiena, 6.30 raňajky, podávanie liekov, potom nejaká terapia a kedy idú spať? Alebo majú vôbec povolené vychádzky? Áno, súčasť vlastne tej psychiatrickej liečby v nemocnici je práve to, že sa snažíme o takú režimovú komunitnú liečbu, kde vlastne nie je ten jediný liečebný element práve tá farmakoterapia, ale celý ten liečebný proces a zaradenie do tej režimovej liečby. Takže to znamená, že áno, pacienti vlastne majú ráno ranejky, majú ránu rozcvičku, máme ránu komunitu, kde vlastne sa stretávame zdravotnícky personál a pacienti, zhrnieme si možno, ako sa pacienti mali, ako sa cítili, čo, aký je dnes deň, čo nás čaká. Pacienti majú možnosť vlastne priniesť nejaké pripomienky, pochvály, podnety k chodu oddelenia, dať nejakú spätnú väzbu zdravotníckému personálu, ale samozrejme tá spätná väzba sa vždy nesie skôr v takej tej príjemnej úrovni, že hľadáme riešenie a nie v tej konfrontačnej. No a potom vlastne pacienti majú ako dôležitú súčasť dňa rehabilitačné činnosti, a či už je to možno práca na oddelení, čiže upevňovanie pracovných návykov, napríklad práci v kuchynke, v jedálni, alebo je to na rehabilitačnom oddelení, kde môžu vytvárať niečo z dreva, štrikovať, háčkovať, zašportovať si. A cieľom je vlastne udržiavať pacientov aktívnych, aby vlastne mali pocit, že strávili ten deň nejakou zmysluplnou činnosťou alebo aktivitou. No a samozrejme, že tam potom bývajú do toho harmonogramu zakomponované aj psychoterapeutické skupiny, ktoré teda pacienti mávajú tiež. Mňa zaujalo, že dávam ako psychiatrický pacient spätnú väzbu personálu. To je ako v reštaurácii si poprosím o knihu sťažnosti, prianí. Čo komunikujú? Čo napríklad vytýkajú oni vám? Sú to najrôznejšie veci, ktoré sa týkajú chodu oddelenia. Môže to byť napríklad rozdelenie pracovných činností, môže to byť napríklad požiadavka smerom k tomu, aby oddelenie zostalo dlhšie otvorené. Komunikovali sme napríklad pred Vianocami nejakú výzdobu, ako by si to pacienti predstavovali. Čiže skôr sú to také tie organizačné veci, alebo napríklad pacienti majú samozrejme právo poukázať aj na to, ak možno niečo zo strany personálu sa im nepáčilo, a vieme si to vlastne odkomunikovať. Kto toto komunikuje? Je tam aj nejaká vedúca sestra alebo priamo primár, alebo si to môžete medzi sebou vysvetliť? Zväčša na ranej komunite má byť prítomný psychológ, má byť prítomný lekár a staničná sestra. Takže vlastne takto sme sa aj zväčša schádzali na tých ranných komunitách, ale samozrejme, že od oddelení sa to môže líšiť. Niekedy je tam prítomná iba službu konajúca sestra. Ale teda dôležité je, aby pacienti mohli prinášať a mali ten priestor prinášať akékoľvek otázky okolo režimu alebo okolo liečby. Každopádne ľudia sú rôzni, aj ich povahy. Ano. Tá skupinka ľudí, čo tam sa musí nachádzať v tej chvíli, je naozaj, nazvieme to, rôznorodá až všakovaká. A tým pádom nastávajú tam aj nejaké konflikty medzi jednotlivými pacientmi, alebo je tam niečo, čo vás vyslovene prekvapilo, že čo bežne sa nedieje v živote nás ostatných, ale na psychiatrii si na to musím dať veľký pozor? Napadá ma veľa takých situácií, ktoré boli niekedy aj také úsmevné, ale určite, že práca na psychiatrii obnáša to, že musí byť ten pracovník
v tej práci nastavený na to, že pracujem s duševne chorými ľuďmi, ktorí jednoducho sa nemajú dobre, nenachádzajú sa v dobrej fáze svojho života a teda aj tie naše copingové stratégie alebo komunikačné zručnosti musia byť naozaj nakalibrované na to, že takúto prácu máme. Čo ma tak asi najviac prekvapilo, bolo, aký vedia byť pacienti vnímaví. Tým, že ja som pracovala na oddelení so schizofrenikmi a schizofrenia sama o sebe sa vyznačuje vlastne takým autistickým stiahnutím sa do seba, že tí jedinci nejavia až taký záujem o okolie, o druhých ľudí, o sociálne kontakty, tak ma prekvapilo, aký vedia byť vnímaví aj k tým náladám nás ako pracovníkov na oddelení. A často ma prekvapilo, keď ja som mala nejaké svoje vlastné horšie obdobie a pacienti mi tak na skupine dali spätnú väzbu, že pani psychologička, vidíme, že dneska ste nejaká nie vo svojej koži. A to ma vždy prekvapilo, že aj napriek tomu, že skôr boli tak pohrúžení do seba, možno, že u niektorých, ktorí už mali tie chronifikované formy halucinácií, to tam stále ako keby v pozadí prebiehalo a napriek tomu vedeli byť vnímaví k týmto našim zmenám v náladách. Vedeli veľmi dobre, aký je režim na oddelení, kto kedy chodí do práce, kto kedy odchádza. Častokrát bolo také milé, že keď som meškala, tak pacient sa tak pozrel na hodinky a pozrel na mňa, že kde si, meškáš, hej, takže... Slovenská informačná služba hadra, hej. Je tam niečo aj také, na čo si vyslovene dať pozor, napríklad možného ataku, keď chytí nejaký schizofrénny pocit, že ho niekto naháňa, možno si neuvedomí, že kto ste vy v tej chvíli, si myslí, že ste nejaké napríklad monštrum a snaží sa vás zbiť alebo nejakým spôsobom udrieť, tak je taká formulka, že musím sa im pozerať do očí, aby som videl, že nestať napríklad chrbtom za nimi? Mm-hmm. Áno, sú také naše interné opatrenia, ktoré je dobré rešpektovať a dodržiavať. Jedna z nich je nikdy nepoložiť žiaden ostrý predmet na stôl, ale teda hovorím o tom akutnom oddelení uzatvorenom, kde naozaj boli tí dekompenzovaní pacienti, naozaj tí akože kvázi stále nebezpeční a nevyspytateľní v tom svojom správaní. Takže nenechávať ostré predmety, určite dávať si možno pozor na to, kto mi prichádza od chrbta, ak komunikujem s pacientami, snažiť sa vymedziť si takú tú svoju bezpečnú zónu, napríklad aj používaním rúk a tými gestami, že sa ako keby snažím vytvoriť si ten priestor, pretože mnohí tí pacienti v tej dekompenzácii si neuvedomujú, že toto je už na hrane spoločenských konvencií, toto je nevhodné, toto sa nesmie. Vždy vlastne som si dávala pozor na to, aby som možno nemala dlhé vlasy, aby mi pacienti nemohli nejako ma zdrápiť za tie vlasy v cope. Takže to boli také veci, alebo dávať si pozor na kľúče, aby mi ich niekto nevyhodil von oknom. Takže to sa stalo. Áno, aj to sa stalo. A potom boli si nejak uzavretí ako personál Herman? Neuticky? Bola som iba uzavretá v rámci uzatvoreného oddelenia, takže mi museli pomôcť kolegyne, ktoré mi otvorili dvere. A išla som si po kľúče. Koľko ste čakali? Nebolo to dlho. Čas takže... je na psychiatrii irrelevantný? Nebolo to naozaj dlho, pretože to bolo do obeda a mali sme sa akorát pripravovať na vizitu, takže to bolo v pohode. Takže aj takéto veci sa stávajú, na čo si možno dávame pozor, je také starostlivé vnímanie toho pacienta, ako sa má, ako sa správa. Častokrát to zhoršenie stavu my vidíme na tom, že pacient je taký nepokojný, chodí hore-dole, možno má nejaké tiky, alebo niečo stále zviera v rukách, zviera ruky v peste. U schizofrenikov často popisujeme jav, ktorý sa volá akýsi schizofrenný závoj, že je to taký veľmi zvláštne zastretý pohľad toho človeka a vtedy viete, že nie je dobre. Takže toto sú tie také jemné nuancy, ktoré si vždy ten zdravotník všíma a dáva si vlastne pozor na to, že ako sa ten pacient má, možno pýtať sa, mapovať, ako je na tom, aby sme možno predišli aj nejakému nešťastiu alebo nejakému ublíženiu na zdraví. Schizofrénia sa tým pádom nedá ani vyliečiť, len utlmiť tie jednotlivé príznamy práve farmakoterapiou? A nevieme ju vyliečiť, ale vieme sa postarať o to aj vďaka teda tej stále sa zlepšujúcej liečbe, aby títo ľudia dokázali byť
čo najviac funkčný a zapojený v živote, ale samozrejme, že má svoje osobitosti, schizofrénia alebo ochorenia zo schizofrénneho okruhu vytvárajú defekt osobnosti, hej, čiže také trvalé zmeny v tej osobnosti, že tí ľudia jednoducho sú takí pohrúžení do seba, sú takí pasívnejší, menej toho robia, spontánne činnosti veľmi ako nevyhľadávajú nejaké partnerské zväzky, nevyhľadávajú spoločnosť druhých ľudí, často sú tam prítomné tie halucinácie alebo blúdy. Takže toto je vlastne to, čo ako keby u tých ľudí sa prejavuje. Zároveň sa vlastne tam pridružujú aj organické zmeny na mozgu, pretože vlastne schizofrénia bola aj pôvodne zadefinovaná ako demencia precox, hej? Čiže vlastne ako keby ten postupný proces dementnenia. Takže vlastne aj toto je jedna z tých vecí, ktorú sme vlastne v rámci tých skupín ošetrovali a udržiavali u tých pacientov, aby sa tie deficity kognitívne neprehlbovali. Ale teda snažíme sa stále, aby si pacienti mohli udržať čo najvyššiu kvalitu života. Aj teda s postupom a s použitím tých rôznych psychoterapeutických techník. Stalo sa niekedy, že pacient musel odísť nedobrovoľne, že ste ho vyslovene vylúčili? Napríklad musí rešpektovať nejaké pravidlá alebo podpíše revers, naopak, že nechcem tu byť a na vlastné zodpovednosť, nebezpečie odchádza? Áno, pokiaľ pacient nie je zbavený svojej právnosti, tak vlastne má právo podpísať revers a má právo vlastne opustiť liečenie, ale vždy sa teda snažíme pôsobiť na pacienta, aby si toto svoje rozhodnutie rozmyslel, aby zotrval. Vždy ho tak ako motivujeme tým, že mu ukazujeme, ako ostatní pacienti už sa zlepšili a že prišli v podobnom stave. Ale áno, pokiaľ sú to vlastne pacienti, ktorí napríklad sú na oddelení liečby závislosti a nedodržiavajú režimové pravidlá a porušujú ich, tak vlastne môžu byť ako keby z tohto programu vylúčení. Ale samozrejme, že našou snahou je skôr udržať tých pacientov v tom procese liečenia, pretože my predpokladáme, že pokiaľ sa pacient začne stretávať s vecami, ktoré sa mu nepáčia, že bude frustrovaný, bude voliť tie jednoduché unikové cesty, ale my vlastne ako keby skôr ho potrebujeme zmotivovať, aby zostal ešte chvíľu v tom procese liečenia a aby teda aj pocítil sám tie pozitívne výsledky liečby. No a samozrejme pacienti, ktorí sú na rozhodnutie súdu na ochrannom psychiatrickom liečení, oni jednoducho nemôžu odísť skôr, kým súd neuloží vlastne zrušenie. Čiže žiadne, takže dobre, ďakujem, bolo mi s vami fajn a ja už by som teda išiel. Nie, tak toto nefunguje. Maximálne, čo vlastne ponúkame pacientom, a je to teda dôležitý krok v procese liečby, je, že pacienti majú možnosť ísť na nejaké vychádzky alebo na návštevu k svojim rodinným príslušníkom, ak nejakých majú, aby sme si vlastne otestovali, ako je pacient skompenzovaný, ako sa dokáže zaradiť do spoločnosti, či naozaj nevypadá ti niečo na tej vychádzke, nepôjde hneď do krčmy kúpiť si pivo. Takže vlastne sledujeme, že či ten jeho návrat do domáceho prostredia bude v poriadku, alebo je tam ešte niečo, čo potrebujeme zachytiť. Existuje priemerná dĺžka pobytu v rámci psychiatrie? Je to veľmi individuálne od toho, aký je to prípad. Aj v závislosti od toho, že či sa bavíme o gerontopsychiatrickom pacientovi, o detskom pacientovi alebo o dlhodobých liečbách. Ale štandardne je to zhruba tie 2 týždne až niekoľko mesiacov, pretože tam tí lekári tiež potrebujú nejaký čas odsledovať toho pacienta, aby vlastne videli, ako tá farmakoterapia účinkuje, či sú tam nejaké vedľajšie účinky nežiaduce a vlastne ako pacient sa na tej liečbe má. Ale bohužiaľ realita tých našich oddelení je taká, že napríklad detské oddelenia sú tak vyťažené, že jednoducho ten priestor tam nie je taký, ako by sme si to optimálne predstavovali, aby sa naozaj ten detský pacient mohol zaliečiť a ísť domov kompenzovaný. Predstavme si simulovaný prípad u dospelého jedinca, ktorý sa liečil, 3 mesiace bol na psychiatrii, avšak už sa tak povedal, že dobre, skús to sám. Čo je pre ňoho najhoršie, keď zatvorí tie brány a príde do svojej domácnosti? Tie prvé možno hodiny, dni, týždne. No, veľakrát tam býva problematické rodinné prostredie, pretože pacienti často prichádzajú z disharmonických rodinných prostredí, kde sa vyskytujú nejaké závislosti, takže mnohí z nich, aj keď cítia benefity zlepšenia svojho zdravotného stavu, keď sú na oddelení a
vidia, ako to funguje aj možno niekde inde, tak majú strach z návratu do svojho rodinného prostredia. Majú strach, že budú opäť konfrontovaní so závislosťou svojich rodinných príslušníkov, že oni sami tieto závislosti prepadnú. Zároveň môžu mať strach z toho, ako budú hodnotení, vnímaní okolím, že budú stigmatizovaní, či už niekde u lekára alebo na úradoch, pretože títo ľudia veľakrát, častokrát musia si vypisovať PN-ky a musia ich dokladovať svojim zamestnávateľom, čo naozaj je pre tých ľudí stigmatizujúce a nepríjemné, pretože bohužiaľ na Slovensku stále ešte nie sme natoľko edukovaní v tejto oblasti. Takže to sú asi také tie najväčšie obavy, ktoré tí ľudia majú. No a potom samozrejme je to aj obava z toho, že sa ich ochorenie môže opäť zhoršiť, prehlbiť, že sa ako keby môžu vrátiť na liečenie, čo považujú za svoje osobné zlyhanie. A to je asi jedna z takých tých najčastejších vecí, s ktorými sme sa stretávali. Čo tým pádom ako spoločnosť, primárne teda rodina, pre nich môžeme urobiť, lebo sme tu hovorili o disharmonickom prostredí, mm-hmm. v ktorom sa žiaľ zase nachádzajú a možno spadnú do toho istého kolobehu a vrátia mm-hmm. sa do tej psychiatrie. Je lepšia taká radikálna zmena? Zbalím sa, odídem, bývam sám? Pre ľudí... Ak by sme hovorili o ľuďoch, ktorí majú ochorenie zo schizofrenného okruhu, tak je vždy veľmi dobré a potrebné, aby mali pri sebe niekoho, kto sa o nich postará, kto dohliadne na ich liečbu, kto im pomôže so zaradením sa do spoločnosti, vybavovaním na úradoch a tak ďalej. Keď hovoríme o depresívnych pacientoch, tiež je veľmi dôležité, aby tam niekto bol, kto bude pre nich ako keby takým tým podporným elementom, kto ich bude povzbudzovať, že to zvládnu, vysporiadajú sa s tým. A tak ďalej. Ja som zabudla. Nie, to je úplne v poriadku. Tam vlastne tá otázka bola, že keď sa odsťahuje, či to nebude lepšie, keď bude bývať sám, že nebude v tom disharmonickom prostredí. No, nie je to pravidlo, že je to disharmonické prostredie a častokrát je to aj o tom, že oni nemajú kam ísť. Mm-hmm. Pretože ak pacient má zdiagnostikované duševné ochorenie a častokrát je aj teda invalidizovaný, tak jednoducho nemá prácu, nemá dostatok finančných prostriedkov na to, aby si mohol zabezpečiť svoje vlastné bývanie, takže oni či chcú alebo nechcú, tak proste musia žiť len s niekým, aby dokázali vlastne zvládnuť tie finančné nároky toho každodenného života. Toto je niečo, čo je, prepáčte, stále u nás také ako keby nedoriešené, nedotiahnuté, že títo ľudia sú invalidizovaní, tie invalidné dôchodky častokrát nepokrývajú tie lieky alebo tú liečbu, alebo to, že nehovorím o... Základnom minime na život. Základnom minime o nejakej podpornej psychoterapii, takže je to pre nich finančne veľmi náročné. Predstavme si situáciu však, že žijeme v harmonii a zrazu zistím, že môj syn, dcera, prípadne mama začne mať nejaké vážnejšie psychiatrické spôsoby konania. Čo v tom prípade? Mám volať lekára, RZP-čku, prípadne ísť s ním priamo na tú psychiatriu? Toto je niečo, čo ma stále vie veľmi prekvapiť, že kam dokážu ľudia až zájsť v tom takom popieraní reality. Ako na jednej strane tomu rozumiem, že pre každého rodinného príslušníka musí byť asi veľmi ťažké si priznať, že niekto z mojej rodiny, z môjho okolia má duševné ťažkosti. Ale pamätám si napríklad nedávnej minulosti, kde mi volala nejaká pani, že by chcela objednať syna do ambulancie na nejaké psychologické poradenstvo, teda, že nechce chodiť do školy. Ja som mala predstavu, že mi príde nejaký adolescent alebo mladý muž, ktorý proste má iné životné priority teraz a že sa mu nechce chodiť do školy. A bola som veľmi prekvapená, že prišli rodičia, ktorí mali akutne psychoticky dekompenzovaného syna, on halucinoval, bol úplne odpojený od reality. Tá mama mi rozprávala, že celú noc behal niekde po meste, pustil psa, dokonca sa tej mame pomočil v posteli a napriek tomu oni ako keby stále odmietali vidieť tú realitu, že ten syn naozaj potrebuje odbornú pomoc, tak som ich edukovala, vysvetlila som im, odporúčala som ich naozaj na konzultáciu psychiatra a na liečenie a viem, že potom aj nakoniec museli zavolať RZP-čku a bol vlastne akutne hospitalizovaný tento mladý muž. Ako dopadol, neviem, ale z toho, čo som videla, tak som nepredpokladala nejaký priaznivý vývoj. Koľko trvá vôbec to prijatie, uvedomenie si tej diagnózy v rámci rodiny? Je to rôzne.
Je to individuálne dlhý čas, je to iné u rodín, kde sa ešte nikdy nestretli s psychiatrickým ochorením a je to iné v rodinách, kde už sa nejaká vážnejšia diagnóza vyskytla. Ale určite, že je dobré byť všímavý k takým tým zvláštnostiam, či už u tých detí, u tých mladých ľudí, lebo to nemusí byť len prepuknutie toho schizofrénneho ochorenia, čo býva zhruba v tých 19-20 rokoch, keď nastupuje tá mladá dospelosť, ale to môže byť aj nejaká akutná intoxikácia, keď je ten človek nejaký vystrašený, stále sa díva, či ho niekto neprenasleduje, nechce mu uškodiť, že ho niekto odpočúva, alebo napríklad v prípade starších ľudí, ktorí majú výrazné výpadky v pamäti, nepamätajú si, čo bolo včera, čo bolo pred chvíľočkou, ktorí majú problém nájsť slova, aby niečo pomenovali, vyjadrili. Takže už aj toto sú také várovné signály, kde je dobré spozorniť a možno naozaj zobrať toho svojho rodinného príslušníka na odborné vyšetrenie ku psychiatrovi, pretože čím dlhšie to vlastne odkladáte, tak tým viac sa vlastne naťahuje ten čas, kedy je potrebné poskytnúť tú prvotnú intervenciu, aby sa to ochorenie zachytilo čo najskôr. Jedna vec je, ak je napríklad psychiatrickým pacientom mama, otec, druhá vec, ak je to vlastný partner. Komplikuje to život, prichádza možno k častejším zvadám, rozvodom, rozchodom a ako to možno ovplyvňuje aj tá farmakoterapia, ten sexuálny život. Lebo väčšinou to vnímam tak, že tí ľudia sú potom utlmenejší, možno žijú v nejakej bubline. No, ľudia, ktorí majú partnera s duševným ochorením, majú určite náročnejšie každodenné fungovanie a kladie to veľmi veľké nároky na ich vlastnú vnútornú stabilitu a takú integritu, aby sa nenechali touto zaťažujúcou skutočnosťou sami rozhodiť alebo nejako dekompenzovať. Ale určite, že pri ľuďoch, ktorí majú duševné ťažkosti, ako napríklad nejaké tie afektívne poruchy, bipolárky, schizofrénie, tak tam je naozaj veľmi náročné s týmito ľuďmi žiť, pretože oni sú dosť ako nespoľahliví v tej svojej zraniteľnosti, ktorá vyplýva z toho ochorenia. Zároveň sa tam veľmi často objavuje popieranie toho ochorenia, takže odmietajú užívať liečbu, odmietajú spolupracovať v tej psychiatrickej ambulancii. Zároveň sa tam objavuje častokrát sekundárne užívanie návykových látok, ako snaha zmierniť tie nepríjemné príznaky, ktoré oni prežívajú v súvislosti s tým ochorením. Takže často je tam závislosť od alkoholu, čo samozrejme vždy ovplyvňuje chod celej rodiny, ako deti, tak aj toho partnera. No a mám aj takú klientku, ktorá vlastne žije takto v domácnosti s manželom a je to pre ňu naozaj veľmi náročné, pretože si uvedomuje, že ako slobodná matka s dvomi deťmi by mala náročné odísť od takéhoto partnera, zároveň má strach a pocit zodpovednosti, že ak toho partnera opustí, tak on to neuniesie a môže sa pokúsiť o nejaké suicidium. Čiže je to veľmi náročné pre tých členov rodiny a určite, že tam sa vrelo doporúča aj podporná psychoterapia nie len pre členov rodiny, ale aj tá párová. Otázne je potom teda, čo s tým pomôže táto párová terapia? Alebo je to 50-50? Je to individuálne od toho, že aký je charakter toho ochorenia. Inak sa pracuje s pacientom, ktorý má sklon byť depresívny a možno inak sa pracuje s pacientom, ktorý má nejakú schizoafektívnu poruchu a cykluje medzi mániou a depresiou a v manickej fáze dokáže nabrať hypotéky, rozpredať majetok a inak je to teda s tým depresívnejším, apatickejším partnerom. Ale určite, že tá rodinná terapia je dôležitá na ošetrenie hlavne tých ostatných členov tej rodiny. Čo by ste im teda odporúčili, keby sme to mali úplne zhrnúť ako život s človekom, ktorý trpí psychiatrickým ochorením a niekedy príde návštevu priamo za brány psychiatrie? Určite je dôležité budovať podporu, stabilný vzťah s týmto pacientom. Zároveň je dobré starať sa o seba, o svoje duševné zdravie, rešpektovať svoje potreby, svoje priania a samozrejme nebáť sa požiadať aj o tú odbornú pomoc, ak by to možno aj ten samotný partner nevládal uniesť. Je lepšie niekedy byť egoistický, že najprv musím byť v pohode ja a potom bude celá rodina? Funguje takýto vzorec?
Je dôležité starať sa o seba navzájom. A keď vlastne sa chceme postarať a byť takým stabilným partnerom pre niekoho, kto sa trápi s duševným ochorením, tak potrebujeme aj my byť v určitej psychickej pohode a kondícii. A bohužiaľ, veľakrát musí byť tým jediným východiskom vlastne odísť z takéhoto vzťahu. Potrebujem to opomenúť a povedať to, pretože vlastne život s takým naozaj schizofrenikom alebo niekým, kto má bipolárku, môže byť aj veľmi ohrozujúci pre zdravý vývin detí. Takže niekedy si naozaj volia tí partneri aj v mene ochrany tých detí a ich psychickej pohody odchod z tej domácnosti. Bože, tým pádom aj takto musia končiť tie dané partnerské vzťahy. Bohužiaľ, taký je život. Takto ale nekončia len tie vzťahy u ľudí s duševným ochorením, ale aj tie každodenné bežné vzťahy. Povedala Lenka Sarnecká, ktorá je psychologička a zároveň aj koučka. V minulosti pracovala na psychiatrii a práve téma za bránami psychiatrie bola aj naša dnešná podcastová téma, ktorej sme sa venovali. Dúfam, že sme vás zaujali. Nikola Richterová bolo moje meno. Lenka Sarnecká tu určite nesedí naposledy v rámci podcastu Na nervy. Budeme sa tešiť a už aj v tejto chvíli pre vás pripravujeme ďalšie zaujímavé témy. Pekný deň. Pekný deň.